Čo ti tu téme, nové video a je to moja večerná rutina. Ty môžeme ísť na to. Takže ako prvé idem sa hneď osprchovať. Takže ako prvé si umiem vlasy, lebo ich mám masné. Odšľapať mobil. Nastal čas objevit novou Xiaomu Nature Moments s indonéskou kokosovou vodou a teraz tu robíš stopku. Môžeš začať. Takže vlasy zatiaľ sú, ale zatiaľ, kým sa mi vlasy v tomto chvíľočku sušia, to čo tu je? Tak, si idem vyčistiť tvár, lebo mňam. Ok, čiže beriem si tampon. Čiže si dám tento, neviem, jak to mám nazvať, lebo tam je veľa tých názvov, proste vodu. Voda je krásna, voda má, voda má, voda má. Čistiacu pleťovú. Nie, tam to je pleťová. Nie, ja už neviem. Ako vám nechutný tvár? To nevidíte, škoda. To som si akože dôkladne umýla, no čo už? Nechce sa mi to robiť, hej. Potom si dám to pleťovú vodu, čistiacu, potom krém na ručky. Yes, nám toho dám veľa zás. Teraz si idem tieto blasky poriadne. Jak mi takto môžu držať tie vlasy? Tie vlasy sú vysušené. Už idem sušiť vlasy, lebo mám mokré tričko. Toto nedávaj tam, hej, že daj hudbu tu na teraz, hej. A strihaj to. Domáčky. Á, fuj. Vidíte ju? Vidíte ju? Kde je? Už ho nie. On išiel dole. On išiel dole. Renka brz všetky potrebné veci a aj ťať. Nie, po mojej spreji nechoď. On ide dole, po pomoči. Svenujem ho. Svenujem ho. Mami. Tam je. Tam, toto tam je pavúk. Áno, ľudia, toto tam je pavúk. Čiže
že jdem si urobiť čaj. Teraz to idem dať. Za vami je inak. Áno. Tu na to je. Tu na je to kandica, hej? Nie, no kandica, neviem čo. Vás. To bol pavúk. Snažím sa aspoň. Kde je toto? Mami, toto stopni. Pavúk bol v, tam, čo to máš natočené na videu. A čo, bol Windows sa natočila? Asi, neviem. Mami, poď sem. Čo to nemusíte vidieť ľudia. Takže už som ten čaj, už tam je. Tu na už je ten čaj, len trošku musí, ako on to hovorí, diluhovať, hej. Čiže ja si dám takého pohára, toto dám Duanovi, hej, inak tu na ho, tak kde označ sa, keď sa dá. On mi toto robí, všetko, takže thank you so much, to je pre môj táta. A ešte, keď sa zvyši, tak pre mamku, lebo chcela. A teraz vám narýchlovku poviem, po čaju si, áno, viem, že to je to, ale keď mňa hľadá, aké ovocie, akože neskôr si dám buď melón, alebo banán, ale úplne, že neskôr, hej, ale ňam. Dám jednu. Ešte to bude čierne a ešte takú menšiu. Začal to bude stačiť. Mám kerám cukor a ja chcem med. Mamke, toto dám. Dedíkovi, toto dám. Sebe. S mamkým ho tiež. Dobre. Keď sa oparím, to nevadí, ja žijem. O čom som teraz hovorila? Idem omniesť prvý čaj. Ho! Jo, to bol ten melón. Už iba melón. Nejaký tanier. Ticho. No tak to chučí. A keď zastopujem.